Tož dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Dark Moodu. No, dneska je myslím čas ísť sa pozrieť do toho junkyardu viacej a preskúmať treba z túto časť tú malinko. Ja by som naozaj rád mal ďalší upgrade do toho workshopu, pretože to mi otvorí potom o mnoho lepšie zbrane, na ktoré už pomaly zhrňam materiál, takže dúfam, že naozaj ako čoskoro získam tú možnosť upgradeovať ten workshop. Ale teraz ideme prosím pekne sem, ty vole, tu je nejaké obrovské houbičkové pole. Možno, že tu budem vedieť prejsť k tomu junkyardu tady, to možno, že je to ako nejaká skratka, ja myslím, že cez toto houbičkové pole som zatiaľ ešte ani neišiel. Tak, zoberieme si pravda, že pastičku, pretože ten šrot je extrémne dôležitý. Už teraz nie len na pasce, ale aj na upgrade je mega dôležitý. Wow, ty vole, to je zase nejaký zmutovanec človeka, kravy a čohokoľvek ešte. Fakt nepríjemný shit, kamaráde. OK, tieto diery mám rád, pretože z tých môžu vyliesť stonožky. Stonožky sú naozaj najhorší nepriateľ v tejto zasranej hre. Really, hej. Jako fucking stonožky, ty vogo. Myslím si, že je to reálne jediný nepriateľ, ktorý ma môže naozaj zabiť. Myslím si, že je to jediný nepriateľ, ktorého sa bojím, že keď ho stretnem, tak dostanem hrozne kres držku, že jo. Trash? Ja to môžem kopať? Holy shit, tam možno bude... Ja si musím prísť s lopatou. A potom tieto veci budem môcť vykopať a bude z toho podľa mňa šrot. A jestli to tak bude... Tak toto je o mnoho lepšie miesto, než som si myslel, hej. Akurát jediný problém je, že mi to vždycky zoberie 0,3 z lopaty. Čiže reálne budem musieť... Ja tu bol... Nebol tu náhodou doktore? Čiže sem budem musieť ísť ako... S jednou lopatou sem môžem ísť 3-krát, predpokladám. Tento vrekič som už... Počkajte, raket... Holy shit, to je raket vrekič! To je... To je fucking Piotrek, boys! To je fucking Piotrek, ty logo! On sa tu úplne vysypal, hej! What the hell? Piotrek, ty kripel, čo si... To píči, ja som mu tu nikdy nemal dávať tie veci, to bolo úplne jasné od začiatku, že sa vysype ten kripel. Tubular magazín. Ježišmaria, ono bolo od začiatku jasné, že sa vydrbe. Kretén jeden. A tu máme ešte nejakú mŕtvolku. Broky... Holy moly, ja môžem ísť rovno domov. Ja môžem ísť s týmto lootom rovno domov, pretože... Tu reálne nič viac nezískam, pretože hlavne nič viac neunesem, takže... Ideme domov a vrátime sa s tou lopatou, počúvajte. Idem domov, rýchlo to nahážem niekam. Do... úložných priestorov a... Vrátim sa... s lopatou. Wow! To bolo hodne close toto tu. Ale do prdele ne. Ja sa to musím naučiť troška orientovať. Tam tá červená anomália, jo. Ale jo, tu sa už dá orientovať docela v pohode. Už viem cca, kde som. Budem pokračovať tady, aby som každú chvíľu mal byť doma. Tak, a som doma. Easy peasy. Ona je to fakt docela jednoduché potom už, no. Sa držím popri tej vode. Horšie je to...
Okej, okay, nejaké lanko, gazoliny a všetky tieto veci a budem musieť nacpať nejaké veci aj ku mne, hej. Sa s tom snažím udržať malinko poriadok. Aby som nemal všetko rozhádzané po všetkých Kristusoch, že? Ale neviem, či sa mi to úplne podarí. Well, takže lanternu tu necháme. Jo, ja to rozdelím asi potom. Myslím si, že teraz to nemá cenu rozdeľovať úplne. Jediné, čo potrebujem, je zobrať si lopatu teda ešte. Pre istotu. A ideme späť hneď. Ideme späť, nezastavujeme. Tade to by to malo byť čo najrýchlejšie. Stačí sa držať tej vody. To doláva je houbičkové pole. Keď pôjdem po tom houbičkovom poli, ne, tade to. Stále rovno. Teraz tu by mala byť tá divná krava. Jo. A pri tomto strome ďalej. A som rovno tu, hell yes. Dobre, ja som zvedavý, čo tu teda nájdem pomocou toho kopania toho šrotu. Trash. Holy fuck! To sú docela dobré veci na predaj, kámo. Môžeme ešte dve vykopať, jedna. Kamaráde, tam je normálne barel. Holy moly. Ty vole, tu sa evidentne dajú získať fakt dobré veci. Ty vogo! Ja budem potrebovať ale upraviť tú lopatu a prísť sem znova. Som myslel, že tu bude čisto len šrot, ale... Tu sú naozaj dobré veci. Tam by mohli byť dokonca potenciálne upgrady. Možno dokonca na workbench. Čož keby to naozaj bolo, tak by to bolo úplne stupidne dobré. Ja teraz som na kraji lesa. Use lockpick. Do prdele. Som pripravený na teba, stonožka zasrana. Som pripravený, ty hajzlo. No nič, tak opravíme lopatu a vrátime sa sem späť potom. Oh. Šrotu budeme mať teraz až. Čože masakrózne. Tak, dobre, če? Pozerám, že docela tmavá lokácia. Tyhle, to je zase jeden z tých stromov debilných. Alebo čo? Ja vôbec neviem, kde som. Som tu z toho malinko zmetený, ne? Že ne, idem zle, podľa mňa. Musím sa vrátiť a niekde je tu ten... Jo, po vás sa vyliez to nožka, ty sevíňo jedna. Aha. Zamknuté, konečne použijeme šperháky aspoň. Musím dať to... Na jednu ranu? How the fuck? Tí human spidery sú nejaký slabí, ne? Jo, na to je 0,5 na digovanie. Toto tu.
No ja tu hlavne... Nemám... Ja to som na druhej... Jasné, to som na druhej strane toho... Toho dreva. Chápem, chápem. Tu som ešte nebol na tejto strane. Ako je to tu hrozne prepletené, človek sa tu absolútne nevyzná. Ale aspoň už viem, kde cca som. Snaď bude už nejaká väčšia lúčina, aby som sa tu vedel zorientovať. Aha, tu máme strom, dobre, super. Konečne ďalší orientačný bod. A pri ňom máme hneď nejaké obydlie. Ale to ma asi úplne zaujíma, mňa teraz zaujíma skorej. A jak sa dostanem ku kraju mapy hore. Čo to bolo? Do predala. On sa zasekol na tú pascu. Dobre, Death Chomper kamaráde, hotovo. Môžem tu pascu ešte... Tu je nejaký baťoch. What the hell? Ok, toto je nejaký les, jasné. Tu pasu disarmnem. Aby som mal materiály. Scrap metal už nemám vôbec, hej, ja ho tu musím nechať. Hrozne veľa pascí tu je. Z nejakého dôvodu, rovno pod tým lesom. Dobre, tu už podľa mňa nič nebude ďalšie reálne. To znamená, že už máme dosť čas mapy, tak polovisku mapy a viacej máme prehľadanú, čiže super. Ale tak či tak sa budem pomaly, ale isté musieť vrátiť, pretože... Poprvé som preplnený. I need a key. Fakt? Čo keby som spravil toto? Oh. Ja by som tam mohol tie gestanky dať a s týmto rozbiť teoreticky. To sekerov to evidentne nie je také jednoduché, jak som si myslel. Dvere sú pomerne pevné. Nie, to je zase tá žiarivá sračka tam dole. Čo to je? To je zase tá anomália divná. Keď budem nasledovať túto cestu, tak by som sa, ja by som sa po tejto ceste mohol dostať ku všetkému. Problém je, že tá cesta ide cez bažinu, že jo? Problém je, že ona, tá cesta je úplne kompletná. Ale ako môžem ju teoreticky následovať a mal by som sa dostať do bezpečia k môjmu domu. Hlavne v prípade, že by som tu vyvrážil všetky veci, ktoré tu robia bordel nejaký. No jo, ono to tu obrastá troška ten ako strom a tak, ale tak či tak sa toho môžem držať. Tu mám dokonca bedingu, ktorú by som mohol odomknúť, pozrieť sa čo je vo vnútri. Ďalšie vajry, ďalšie tabletky. Plno ďalších vecí, jo. Čiže... Ako... Neviem, či sa aj môžem úplne držať tej cesty, ako na 100% asi nie, ale... Pri tomto kruhu, keď zahnem dole, tak by som mal byť... Pri tej ceste a mal by som ísť docela ako... Mal by som ísť cestou, ktorá není až tak zarastená lesom, čiže veľmi dobré, pretože... Hej... Proste, tam niečo vidíte.
Čože veľká výhoda, niečo actually vidieť. Tož dámy a páni, nož nám pomaly začína. Zapínam pravda, že jak inak generátor. Dávam si do paprečky jak inak lanternu, no a... sme pomaly pripravení na ďalší boj o život. Teraz tuto v noci. Ja len dúfam, že nedojdu nejaké ďalšie banshee, hej. Tie banshee sú fakt mega otravné. Mal by som vymyslieť nejakú stratégiu, ak sa tých banshee zbaviť jednoduchšie. Aj, čomper. A to je ten s tými sračkami okolo seba, myslím. Dobre, dvaja čom pri dole. Bereme ich mesíčko. Chcel som prebiť bročku. Krása. Bereme pištolku. S toho to bude jednoduchšie. Jo, znova som počul niečo. Jo, to je to oko, aha. Ale do prdele. Gravitačný event, jo. Totálne mi tam kundí lampy, pozerám. Tade to stále nič neprebieha, chvala Bohu. Ty vole, ono sa to úplne posunulo, aha. Tá červená srajda ma prenasleduje, kurde. A jak tú červenú vec nemám rád. Sa na to pozeráte, tak máte nejaký divný debuff, ktorý ani reálne neviem, čo robí. Odd looking glowing mushroom. Grows in the dark, rots over time. Dobre, vyzerá tak, že tá červená vec je niekde preč. Ne, ona len zmenila lokáciu, ty vole. Kompletne mi kundí moje barikády. Boha. Tak, teraz už ideme len s pištolkou. Teraz už ideme len s pištolkou, normálne. Komando style, hej. Kamkoľvek idem, tam mierim. Prehľadávame dom. Jo, tuto tá vec prestala svietiť, to je pekne na hovno. Som docela rád, že táto vec sa dá proste aktivovať a zasvietiť sa tým smerom, to je super. Aha.
Mr. Chomper sa chytil. Mu bola osudová pastička, že sa chcel dostať cez okno blbeček. Niečo mi to ešte ale pobehuje. Ďalší Chomper mal hrozne ubraté zo života. Niekde mi musel vstúpiť na... sklá. Jasné, on mi tu rozobral všetky sklá. Že len dve rany a dalo ho to dole. A máme tu ráno. Ty bogo, to bolo docela dosť šomprov, než ne? Ale zvládli sme ich úplne krásne vďaka brokovnici, takže pohoda. Dobre, ja idem znova obchodovať, idem si znova dávať veci dokopy a... možno, že to docela solidne strihnem. Tož dámy a páni, lopatka je opravená, nejaké zásoby máme a ja idem ďalej kopať do junkyardu, pretože máme ďalšie 3 kopance a bolo by odo mňa veľmi nemilé, keby som ich nevyužil. Hlavne, jelikož vieme, že by tam mohli byť nejaké naozaj dobré veci a celkovo cesta k tomu junkyardu je veľmi jednoduchá teraz už. Ja tam pravda, že veci, ktoré nutne budem potrebovať, poberem, veci, ktoré nutne budem potrebovať, nepoberem, pretože už ako začína sa to fakt hrozne kopiť. A myslím si, že obchodníci už mi nemajú zase toľko čo ponúknuť a jestli by mi mali, tak není problém sa kedykoľvek k tomu junkyardu znova vrátiť a znova tam všetko pobrať a popredávať to, že jo? Jo, pretože tie kopy tu zostávajú, pravda, že oni to zostávajú a všetky tie veci, ktoré sú v nich, tu zostávajú. Budem potrebovať ešte jeden barel, ten myslím budem potrebovať a sekírku už nebudem ďalšiu potrebovať. Ja, tu sú houbičky, no a ideme kopať ďalej. Takže odkopeme túto hordu tu, uvidíme, či tu niečo bude zaujímavé. A sú tu weapon party, je tu scrap metal weapon party. Weapon party si asi jedno, tubular magazín, vôbec neviem na čo je, ale zoberem ho. Alebo viete čo, nezoberem ho. Ani tie weapon party nezoberem, není ich treba, myslím si momentálne. Hovorím, musím brať len veci, ktoré sú naozaj potrebné. Takže, teraz tu, tento trash. Uuu, shit, nekecaj, dve bear trapy, kde si môžem so sebou zobrať. Viete, instantne hodím na zem, naily plenky, hodne veľa plenkov. Bude tu ešte nejaká kopa? Jo, tam sú ešte dve kopy. Sa chcem skorej pozrieť, ale... na tejto strane. Jak bol ten doktor a potom sa pozriem na tie dve kopy za tým... a... za tou vodou. Jo, to budem musieť ísť dovnútra teraz, ale... tak to si možno pripravím brokovnicu, keby tam chcelo niečo byť v tej vode. Je docela zaujímavé, že... tu nejsú žiadni nepriatelia na tom junkyarde. A keď asi by som to nemal podceňovať, jo, tu sú ešte dve kopy. Problém je, že ja mám myslím už len jedno kopanie, takže si musím vybrať, že ktorú kopu. Povedzme túto, povedzme. Vykopeme. Oh, kompresor party! To je to, čo potrebujem, že jo? Na to, aby som sa mohol potápať. Oh shit boy, to je hodne dobré. Otázka je, jak to teda bude fungovať ten kompresor a tie party. Vôbec netuším, ale zistíme. No, v každom prípade junkyard, to znamená, ja teraz pôjdem na úplný západ toho junkyardu. A odtiaľ sa vydám na juh. A mal by som byť pri tom lese a pri tých chajdách, že jo?
To znamená, tade to a tu by mal byť ten les jeden. V ktorom bolo ešte plno pasičiek, ktoré sa dajú rozobrať. Zaskaj, kde ten les presne bol, ja myslím, že na tejto... Kurde, fix, tak teba som vôbec nečakal, hej. Nevadí, zoberiem si aspoň tvoje mesičko a zožerem ho, pravda, že čo je lepšie, než žrať meso z... doslova práve explodovaného chlapíka, ktorý bol celý obožratý houbičkami. Jasné, surové meso, ty vole. Doslova kanibalstvo a zároveň nechutnosť v jednom. Proste parádička, to chcete. Ja, toto je ten les. Toto je ten les, jak boli tí čompri. Som niekde na zemi nechal scrap metal. A tiež tuto boli ďalšie dva scrap metaly, alebo niekoľko scrap metal. Čo aj ti kundík si, ne, že sa ku mne budeš približovať. Asi by som ho mal odstrániť, ty vole, tohto borca. Tu pobehuješ príliš blízko na môj vkus. Dobre, čo tu ešte máme? Tu je ten strom a dole podobnové niečo. Tam bola predtým. No ja sa chcem hlavne pozrieť sem. To stále pobehuje, ty vole. Čo sa práve kurde stalo? Neviem, čo to do prdele je, hej. On po mne strieľa nejaké veci, ktoré ma držia na mieste, jo. To je hajzel, ty vole, on má takúto schopnosť. To vidím poprvé. No v každom prípade, bereme toto. Bereme druhý gestank a skúsime toto tu rozbiť, tieto dvere. Skúsime ich rozbiť tými gestankami. Takže, brokovnicu pravda, že prebijem. S tou síce neplánujem strieľať. Hohoho! Na jednu ránu, jo! Cool. Máme tu tejpy, gazolín, regi, ale nič extra, hej, nič extra. Čakal som niečo viacej, popravde. Nevadí. No a podobno máme ešte jednu lokáciu. Problém je, že je tam stále to červené svetlo divné. Prosím, žiadne... Niečo tu ešte pobehuje na okolí. Niečo tu pobehuje. Počul som nejaké kroky na okolo, vôbec sa mi nelúbia. Well, tu som na tej ceste teraz momentálne. Okej, myslím, že by som sa mohol... Jako teoreticky sa môžem vrátiť domov, alebo môžem pokračovať... To bolo nepríjemné, prebíjaj. Huge dog. A čo, môžem toto meso odhodiť? Tie mesa sú mi úplne zbytočné, tie len zbytočne zaberajú miesto. Ešte mesa budem odhadzovať, pokiaľ nutne nebudem mať miesto navyše. Otázka je, čo je do dotu, to vyzerá ako znova nejaké prípravné rituálne miesto. To nado mnou je teda tá cesta, jo. Ja by som to mohol pozrieť kúsok tuto ďalej.
Tuto by som mal byť, ja tu by som mal byť rovno pod tým miestom, jak to tam svieti. Ja to som rovno pod ním. Ja chcem ísť ale možno o kúsok ďalej, aby som zistil, čo to tu je, aby sme neplýtvali čas, že jo. Ježiš, druhý! Tretí, jo? Kde? A kde to dopredala? Som pri nejakých ruinách. A niečo je vnútri. Niečo je vnútri tých ruín. Som docela rýchlo minul teraz našu muníciu, ne že ne? To budú mistri čompri, kamaráde, toto tu. Vyzerá tak, že je tu dokonca generátor. Problém je, že dokedy tam není trúba, tak generátor je úplne jedno. Ale mohol by som ho nabrať a mať tam vnútri svetlo. Mať vo vnútri minimálne svetlo, aby sme videli, s čím sa tam potýkame. Zrádo, že jediná správna cesta je tady to. To je totálne čomper. Čomper dole. Kurda, ten druhý ma naháňa docela nepríjemne. Druhý čomper dole. Som použil to tretie oko, kamaráde. Konečne začínam používať skilly, to tretie oko je mega dobré. Prečo som ho doteraz nepoužíval, do prdele? Doslova mi to dáva možnosť vidieť všetko okolo seba instantne. Sice jedenkrát za deň, ale kurde. Extrémne dobré. Som idiot, že to nepoužívam. Mám doslova 3 skilly, ktoré sú... I'm already using this, using the skill. Ja môžete len jeden použiť naraz, pravda, že evidentne. Pozrite sa, jak to kompletne ako všetko vám ukazuje, že kde čo je. Čo to je na tej posteli? Oh boy, mŕtvola. Lopata! Nekecaj. Wardroba jedna, wardroba druhá, prázdna totálne. Junk. Aha, hodinky. Ja nutne potrebujem. Dobre, toto môžem vypnúť, myslím si. Vole, ona sa tieto dvere dali kompletne normálne otvoriť od začiatku, jo, ja som blbec. No ale čo by sme mohli teraz, tuto som nič nenašiel, ale našiel som tú lopatu navyše. To som už searchoval, čiže to mi nič nehovorí.
Čo by som teraz mohol, ale akož viem, kde som. Aby som to mohol... Ty vole, ten umrel, jo. OK, môžem si vyrobiť nejaké bandáže. Jo, môžem. Ja nechcem mi nájdoť to tie lieky teraz. My si vyrobíme dvoje bandáže a budem používať bandáže chvíľu. Máme 17 hodín, to znamená, ja by som sa chcel dostať znova do toho junkyardu, možno. Jo, rovno tu je nejaké houbičkové peklo, znova pozerám. Jo, to som pri tom lese. A ja viem, že to stíham, bude to hodne tesne, boys. Teraz som pri lese, dostať sa k tomu junkyardu. Wow, tu vybuchol ten borec, jasné. Dostať sa k junkyardu a vykopať tú poslednú vec, čo tam bola, aby som vedel, na čom som, aby som sa tam nemusel znova vrácať ďalší krát. Že jo. Vykopať to posledné, na čo mi nezostávala lopata, pretože teraz mám ďalšiu lopatu. A myslím si, že ďalšiu lopatu potom už potrebovať ani nebudem ďalej. Myslím si, že tento junkyard je najväčší záhul na lopaty. Keď to budem mať, tak tu jednu lopatu potom môžem keď tak predať. Tu vyupgradovanú si nechám, tu druhú predám. OK, come on, čo tam je dobrého? Budeme mať málo času, aby sme sa vrátili domov, no. Shrot, antlery a tak ďalej. Dobre, utíkáme domov. Myslím si, že v junkyarde máme úplne všetko, čo sme potrebovali mať. A tiež to tu krásne preskúmávaňme ďalej, super! No hlavne teraz by som mohol ísť ďalší deň do tej diery, čo tu to bola. Tam, jak bol ten vrekič. Ja, tu je tá krávka. Wow. Profesionálny creepel. Dobre, dáme si ďalšiu bandáž, to pomôže. Tá ma udrží v pohode. Ale je 18.21, do prdela, hej. Šprintuj domov, kamaráde, šprintuj. Á, už som doma, pohoda. Nič hrozné, sme doma, boys. Uf, to bolo tak. Ale stihli sme to. Repair item. Teraz, ktorá je do prdele tá moja? Myslím, že táto. Ja tu vlastne, počkaj, čo je toto? Rotten mushroom stone. OK, veci, ktoré potrebujem. Jo, túto, toto tu zahodím na zem. Budem potrebovať nejaké ďalšie, budem potrebovať muníciu na noc. Budem potrebovať naházať nejaké pastičky. Jedna. Druhá. Tiež ešte čo spravím je, hodíme sem jeden gas tank. Presne na toto miesto, tak to sa budem môcť zamerať na to a proste streliť do toho, keď tady pôjdu nepriatelia a instantne ich odpáliť. Keď čo ďalšie, čo ešte môžem spraviť v rýchlosti. A teraz v rýchlosti už asi nič moc. Musíme sa zbaviť tohto gas tanku, jestli to naplní teda kompletne. Okej, zvyšok dáme sem. Tak. Zapíname generátor. A ja som chcel ešte opraviť tamtú vec, že jo, ale neviem, či to teraz stíham ako...
práve ne. Ok, takže môžeme tam refilnúť oxygen tanky. Problém je, že ja žiadne oxygen tanky zatiaľ nemám. O môj bože. Houston, máme problém. Houston... What the fuck happened? Jo, pozerám, že idú čokli a niekoľko sa ich už zabilo. O moje pastičky. Počkaj, kde sa pozabíjali tí čokli? Potrebujem lampu. Aha. Jeden, druhý. Kokoti. Tak im treba. Všetko som tam tie pasičky dal. Paráda. Ja som si to ešte zabudol vyrobiť lanternu. To je ten problém, čo som chcel hovoriť. Vec je, že svetlice mi dlho nevydržia. Si jednu vyrobím. Hned teraz. Tak, o mnoho lepšie. Boj za vás sem, kto je ako kurva pozval. Vás sem, kto do prdele ako pozval, hej. Neviem, ale díky za ten alkyhol. Ty vole, ďalší, jo. OK, bereme pilulky, bereme ďalšie kamene. Mám ešte nejaké bandáže? Nemám, ale dám si pilulky, fuck it. Ja som bol síce použiť studnu, ja idiot. No nevadí, pilulek mám docela dosť, takže veget. Takže najprv traja čokli, potom traja savagey, kamaráde, táto noc je výživná, pozerám. Dobrá správa je, že sa mi začína kopiť hodne, hodne veľa šrotu. Počúvaj, ty zážni instantne teraz. Potrebujem, aby si zažal. Potrebujem tu vidieť, kamaráde. 3 hodiny do konca, to zvládame. Behajú mi tu čokli, ale mne sa s nimi nechce mlátiť, hej. Hotovo! Paráda, deň 41. 200 reputácie, kamaráde, luxusné. No, tak čo teraz? Čo teraz? No a znova si bereme starú dobrú klasiku. To znamená všetku muníciu, čo môžeme, doslova.
Bereme šrot, všetok čo môžeme, accept. Predáme mu bordelíček. Dokonca mu predám palivo, fuck it. Počkaj, čo on má? To sú gestenky, že jo? High pressure gas resulting explosion. No, problém je, že ja potrebujem ale nejaké oxygen tanky. A ja potrebujem gestenky, ja potrebujem oxygen tanky. A tie som zatiaľ stále nenašiel. Čože docela prúser, pretože presne tie potrebujem, že jo, aby som sa mohol potápať. Opravil som naplňač. Pozerám, že handier má mažáš. Zmyšľam, čo by som z nich mohol teoreticky vyrábať. Z nich sa vyrába... Z nich sa vyrábajú... A je to Light Armory. Budem potrebať repernúť itemíky nejaké. Celkovo to dáme dokopy. Dobre, dámy a páni, ja myslím, že mám všetko tak nejak porobené. Pravda, že ešte by bolo dobré možno... porobiť lepšie pastičky a také veci, ale inak myslím, že mám všetko naozaj porobené, takže viete čo, ja budem pomaly ale isté končiť túto epizódku. V ďalšej epizóde budeme pokračovať, ja reálne neviem úplne, možno by som mohol pozrieť, tieto diery tu mám označené. Ono je ako tak, či tak sa nemôžem ísť zatiaľ potápať, pretože nemám oxygen tanky, čož ma docela štve. Pretože prehľadávam 106 a že ešte stále nemám oxygen tanky, ma docela jeduje. Myslím si, že toto sú lokácie, ku ktorým sa dostanem len práve vďaka tým oxygen tankom. A tým pádom mi zostáva prehľadať toto tu. A neviem, potom možno toto tu, tento región teoreticky, ale to až v ďalších epizódach. Myslím, že sme spravili docela solidný progres prehľadávaní tohoto tu celého. Myslím si, že už sme rozhodne za polovičkou tejto mapy. No a vy sa majte krásne, príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.